Taká zaujímavá skúsenosť. Ja som to chcel hlavne ako keby toto hákovanie s tým začať, alebo aspoň okrajovo nejak to skúsiť a tak. Pretože keď potom máš ako keby ciele na nejaké väčšie steny, tak sa ti môže stať, že ja neviem, vylezieš proste 1000 metrov, potom tam príde 20-metrový úsek nejakej holej platne a čo tam spravíš, vieš, tak buď proste musíš vytiahnuť tie veci na hákovanie a prehákuješ to, alebo to zlaníš a ideš s dlhým nosom domov, no, takže tam ako keby čakáš na ten moment toho prekvapenia, že sedíš tam v nejakých 2-3, dajme tomu tú jedničku, to proste to zabiješ fakt akože na proste 2 mm proste niekde, len tak akože ťukneš do toho dvakrát, teraz sa to kusne, tak si do toho sadneš a ty len ako keby čakáš na ten moment prekvapenia, kedy to proste strelí a ty a to tam vyzipsuješ asi o 5 metrov nižšie. Ale není to taký ten morál ako na pieskoch, kde ti fakt hrozí zem, alebo že sa tam kdesi zabiješ proste, hej, že ako na tých pieskoch sa fakt bojím ako keby najviac. No tak Joni liezol tú A5, ja som liezol A4, ale bola to v podstate moja prvá hákovačka, ktorú som akože liezol, takú originál hákovačku, že to. No, takže my sme tomu spravili ako keby iba druhé opakovanie. Ono to bolo ako prvovýstupci, tí to spravili v lete. Prvé opakovanie mal tento Ricardo so stoupom. A my sme to mali ako keby normálne dátumovo zimný prelez a volá sa to postupka, pretože to tak ako postupne to graduje. Čím vyššie, tým to je ťažšie, najťažšia je tá posledná dĺžka. A inak čo? Podľa mňa super linka, super lezenie, kvalitná skala, dobrá proste. Hore úplne v tej poslednej dĺžke, tam normálne v tej žule boli vytečené čoréra, to úplne to Tomáš nechápal, proste ten liezul a úplne ty vole, čoréra v Tatrách, tak to má poser. No a samozrejme, že potom odozvy kdejaké proste, hej, že sme to tam natlačili a veľa nitov a tí ľudia, keď to vidia niekde na nejakej fotke, vieš, ty odfotíš tú stenu z určitého uhlu, teraz tam zakreslíš tú líniu, že taďalto sme to vyliezli a vyzerá, že tie cesty od toho sú proste 5 metrov, ale to prídeš a to je úplne, to je okút vedľa, proste hej, tú cestu ani nevidíš. Takže to z takýchto ako nejakých tých si ani nerobím ťažkú hlavu. Použili sme 16 nitov, z toho vlastne iba 7 nitov sme použili ako postupové istenie, že ostatné nity sú na štandy a jeden nit sme použili na bivak. Takýto štýl sa mi celkom, ako aspoň mne teda vidí, že proste tam, kde to ide zaistiť normálne frendami, čokami, tak proste lezieš po frendoch, po čokoch a kde je proste platňa a nič tam nedáš, tak tam je proste nit. Ako mohli sme z toho spraviť hákovačku, no. To by ma ináč zaujímalo, ten názor tých ľudí, čo tam mali akože argumenty, že proste no škoda, severná stena, proste nity a nemuseli tam byť nity a toto bla bla bla. Tak by som ako by ma zaujímalo, že či by boli happy, keby sme spravili cestu, dajme tomu 7 A3 proste. Či by si to išli vyliezť, hej? Že či si radšej ako nevylezú peknú 8 plusku proste, zobereš si čoky friendy, expressy a lezieš, alebo by proste zobrali ešte ďalších 5 kg proste iného materiálu a išli by liezť nejakú 7 A3, ktoré to v Tatrách lezie 5 ľudí, vieš, proste. No, takže ako neviem, no ja som, možno taký najväčší problém je ten, že ja som sa vždy tak ako keby, proste mal som nejaký cieľ, ten som dosiahol a vždy som sa s tým akože uspokojil, hej, že proste sú ľudia, ktorí proste majú nejaký cieľ, poviem príklad, chce vyliezť, ja neviem, 8Ačko, tak trénuje, vylezie 8A a super a ideme ďalej a chcem vyliezť 8A plus alebo 8B. A ja proste som mal nejaké takéto ciele, akože chcel som vyliezť nejaký boulder, alebo nejakú cestu, alebo v horách nejakú, dajme tomu na to Tore, proste som strašne celý život akože túžil sa dostať. A zrazu to ako spravíš, vylezieš tú danú cestu, alebo ten projekt, alebo tú horu a proste mi to stačilo. Bol som spokojný a nemal som potrebu poprvé ani akože sebe nič ďalej proste dokazovať ani iným,
Ale to je podľa mňa spojené s tou lenivosťou, no, že proste, že som, podľa mňa som slabá natúra na to, aby som, proste som na seba mäkký, no. Ale hlavne, když jsme přišli, tak ještě byla celá zima, teď je to peklo. Tako, to je brutál. Ja tu stojím, nič nerobím a zo mňa úplne, ja mám mokré záda, zo mňa úplne tečí, jak je 30 stupňov, no, to je také. Palce a skôr tie nohy sú tam divné. Že máš nohu ako keby v tom rozšírení, v tej žabe potom a pak musíš dať blbú nohu proste a zvednúť to proste asi 2 kroky udělat a už tam jak je kruh, tak tam dáš proste hneď vedľa neho dáš proste dobrú takú, ako proste žabu, ale ako už to je dobré. Ufa vůbec. To je ojeb. Chápeš, tu nagrieším proste, nejde tam žiadna proste ako dobrá smice, keby si tu zobral 3 ufa, no tak si to odistíš a už to není proste čardáš. No tam kúsok vyššie bol už dobrý kľúč. O, piča! Nedržal mi tam proste taký ako zámek, tak som to zobral na sokola a to bola blbosť. To proste som to nejak. No hlavne ja to neumím proste, keby tu prišiel týpek, čo lezie špáry, tak spraví prda je hore, viď? No, žije sa mi tu dobre. Trutnou ma baví, aj tieto skaly tu ma bavia. Neviem, no ono to je asi ako si to proste spravíš, ako dobre sa môžeš mať hoci kde. Predtým som bol v Prahe a tiež som sa tam mal dobre proste, hej. Teraz dajme tomu, už si vôbec neviem predstaviť, že by som sa vrátil do Prahy. Proste keď tam občas prídem a stačí, že tam ideš niekde tým metrom alebo niekde proste nejaká stanica, niečo, tak už vôbec si neviem predstaviť, že by som býval teraz v Prahe. S tou prácou to tu je asi horšie, taký asi proste chudší kraj, ale ja ako keby makám výškovky vo Švédsku, takže to moc neriešim proste, no. Sadnem do auta, odídem na 5-6 týždňov, odídem do Švédska a vrátim sa, mám zarobené, takže môžem si tu zase užívať to lezenie a rodinu a všetko. Viem si predstaviť nejakú oblasť, ktorá by mala kapacitu 50 siest, z toho 45 by bolo proste nejakých akože vražd, hej, tak proste tak chápem, že niekto by proste preistíme to a nech si všetci zalezú proste. Ale tu je proste 10 000 ciest. Ty vole, to proste nepodržím. Čak tu len zober si túto väžu. Teraz sme liezli proste špáru s jedným kruhom a 3 metre od toho je proste 9C-čková hrana s 3 borhákmi alebo so 4, ja už neviem, ale vieš akože že proste podľa mňa to je blbosť niečo ako doisťovať, preisťovať proste. Však stále vznikajú nové cesty, ktoré dajme tomu už nie sú také odvážne, tak na čo niečo robiť s tými starými? To je podľa mňa blbosť, ako to je krok späť, alebo vieš, ako pre strašne veľa ľudí to má tú hodnotu proste. A keď chceš potom, dajme tomu, liesť v tých horách a toto, tak ako tunák, proste to mi príde fakt ako strašne dobrá ako keby príprava na tie hory. To proste tu je to taký fakt posledný level toho
toho skalkárskeho lezenia. Proste potom už je iba proste sú hory alebo smrť. Tým. No teraz dajme tomu v tých horách, pokiaľ sa tam nebojíš nejaké, ja neviem, laviny, alebo proste, že tam padajú šutre, alebo nejaké počasie, tak ako v podstate v horách som sa nikdy nebal tak ako na pieskoch. Proste tu, keď som liezol nejakú, aj keby, ako keby ľahkú cestu, ale strach som mal o hodne väčší ako niekde v horách, kde proste lezieš žulu a keď sa bojíš, no tak tam dáš frenda, no alebo čoka. Pokiaľ to nie je teda holá platňa bez zistenia, ale... To dajme tomu, toto s tými turistami a s tými toaletami a to ma trápi 100-krát viac než nejaké máďo. Proste tuto, keď budeš liezť proste rajba s máďom, tak zaprší a rajbas je čistý. Ale proste keď však sa choď prejsť normálne tu po tom okruhu turistickom, tam normálne to smrdí chcánkami, proste za každým rohom, za každou skalou sú proste hovná vložky, no fakt ako humus proste, úplný humus. Ako neviem, či tam je nejaký problém, akože tie hajzle sú chemické a je to akože v národnom parku alebo neviem čo, ale neviem, čo mi príde horšie zlo, ako či tam mať 3 tojtojky, alebo proste zasraté skaly, pretože tu sa v tej plnej sezóne sa tu fakt vystrieda 1000 ľudí za deň proste a všetci sa v tých skalách vychčujú a vyserú. Proste vystúpia z toho autobusu, v bufete sa nažerú nejakých hodogov a nejakých sračiek proste, potom idú do skal, tam sa z toho poserú, odídu, sadnú do autobusu a odídu domov proste, chápeš to? Stejne sa to ako nevyrieši, furt bude proste nejaký ako tábor, ktorý to bude proste propagovať a bude tábor, ktorý to bude ako odpúrci, no tak ako to pochybujem, že by sa niekedy dohodli, akože to spravíme tak a tak. Ja myslím, že skôr by to malo byť na každom tom človeku, že každý ten človek by si mal uvedomiť, že proste keď pôjdem tamhle liesť starú cestu proste na starostovú, no tak nie som blázon, aby som si zobral máďo, nie, keď budem liesť 100-ročnú cestu proste. Ale keď proste tuto pôjdem skúsiť nejakú proste novú desiatku, tak si to zobereš, pretože do toho nabehneš bez máča a to je potom pomaly neleziteľné. Tá cesta to bol ako jeden z najväčších určite zážitkov, čo som proste kedy zažil. Tam bolo všetko proste ako nádherné proste ľadové platne, kolmé snehy, mixy proste. Ono to má, myslím, že to je oklasifikované M4 90 stupňov, ale ako tá klasifikácia ti nič nepovie. To je proste, je to fakt veľmi zaujímavá a myslím si, že aj ťažká cesta. Teda ako kokos tam proste ťa stretne úplne, keď sa tam hrabeš niekde proste fakt v kolmom snehu. Nemáš tam 20 metrov nič, proste až na štand zaistené. Štand je v nejakom kúsku ľadu, proste v jednej šrobe a v jednom cepíne. Tam sú dvaja kámoši, teraz si vravíš, keď ťa jebne, tak ideme všetci traja do doliny. Tak ako zaujímavé veľmi, ale nádherné. Ako v živote som snáď krajšiu cestu, ako keby zimnú neliezol. No a vršok to bol úplne proste Serotore, no to sa ťažko sa to... Je to pre mňa osobne to je strašne krásny ako kopec a vrchol a proste to bol môj veľký sen, no. Cesta, ako sa volá, Strieborná hviezda. Ono je tunák dole podo mnou je vyrité Silver Star a nejaký trampský znak, asi trampíci, ktorí tu bivakovali. Samozrejme som mal veľkú dilemu, či to vôbec pôjde. No, na Adr to je taká, by som povedal, aj celkom netypická cesta, taká ako hodne boulderová. Hneď ku prvému kruhu je super boulder, proste zo Sokolíčka v previse, proste totálna pumpa do diery. Potom je taký technický, ako keby technický obles toho prvého na spodiáčky. Spíš si ako nepamätám, jak som to tu preberal, víš? Cvakneš druhý, to je v pohode,
No a od druhého to začíná fakt jako, tam je ten jako keby ty kľúčové kroky, pravačka prostě nabrať spárku, lavačka ide spodák a totálna pumpa bez nôh, nohy na treně. Pumpa do tej oblej rým si, tá je fakt jako oblá. Pridať ruku je hodně ťažké a vyhrabat sa do tých chytov ako keby pri treťom kruhu. Tam človek sa trošku dá dokupy a cvakne tretí a ešte obles tretieho není ťažký, ale už máš dosť a ohodnotil som to 10C, to je moja ako keby najťažšia cesta, no, čo som aj spravil, aj vyliezol. No. Určite to lezenie zo mňa spravilo proste ako keby sebca, že som veľký sebec, pretože proste myslím na to lezenie, furt mi ide, aby som si zaliezol a veľakrát tie ostatné veci proste dávaš stranou a uprednostňuješ proste to lezenie, pretože akože to lezenie je len taký rozmar, hej, že proste možno ťa to nejak akože naplňuje alebo niečo, ale proste je to rozmar, je to proste, tráviš tým voľný čas, je to záľuba. Prinieslo mi to lezenie mi prinieslo strašne veľa dobrých kamarátov, proste tá komunita proste, alebo tí ľudia, s ktorými ja leziem, alebo sa medzi nimi pohybujem, tak pre mňa sú to vždy dobrí, pozitívni ľudia proste. Ako vidia sa mi ľudia proste, ktorí sú v tom lezení takí poctiví, že proste neojebávajú a myslím si, že to tiež ťa ako tak formuje, že tiež sa snažím proste neklamať, alebo vieš, ono sú to síce také ako maličkosti proste, ale